Tam chyba jakieś ciastki. Počkaj, počkaj, zle. No, mali otočiť, čo sú tie zadkom? No však ale tak... Dávaj, všetci dopredu. Na Prudenskom tábore. Tady ideme. Pravo. Tady ideme. Doprava, ale ideme vpravo. Na predbehnu. No. Zabereme. No. Oh, I'm in trouble.
Dali takých 120 poriadnych, takých krátkych a rýchlych.
rečník? Povedz. Foto. Krátka bola dlhšia od toho náročnejšia. A na to sa si nastaneme. Čo s ním budem robiť? Smetia, no?
Dopadlo. Dobře. Oh, tam všimám, je to. No way. Yeah.